Čaute ľudia, asi ste si všimli, že nenatáčam na môj YouTube channel asi viacej než polovicu toho. Takže polovicu tak roka, hej. Polovicu roka proste nenatáčam. A to je tým, že mám rozbitý tablet, na ktorý natáčam videá. A to môj kolega Matúš, budeme s ním niekedy natáčať videá a bude to pecka, bude to sranda. No, Že Matúš. No hej. Takže choďte odoberať na Call of Duty Man a vyhľadáte Call of Duty Man kanál. Tam vám sa vybaví, ako sa volá, proste Ghost. No hej. Keď poznáte Call of Duty, tak viete, kto je to Ghost, a keď nie, tak nejaký typek, ktorý má proste masku lepky. Hej, aj vojak. Takže tam sa vám vybaví tá... Ale ja potom napíšem v tých detailoch, tam napíšem svoj kanál a jeho. Hej. Takže odoberajte nás, prosím, potrebujeme to. Chceme dosiahnuť 100 odoberateľov a bez vás to nie je možné. A keď dáme, že 100 odoberateľov obaja, tak dáme... Tak dáme spoločné video a vlog. Áno, a dáme ešte aj veľký stream, takže... Dáme streaming a budeme streamovať. Čo by sme také mohli streamovať? No, pravda, hej, no. Fortnite. Call of Duty sa dá... Už ani neviem čo. Minecraft možno. Proste, alebo typujte do komentov. Áno, nech napíšu more do komentov, že čo sa bavíme. Takže prvá možnosť bude Minecraft, druhá Fortnite, ďalšia bude FIFA a to je všetko. Hlasujte. Ale potom však to môžeme aj hlasovať do YouTube. Dáme príspevok a že čo najviac vyberete, tak to budeme streamovať. A je to iba na vás. Budeme to zaradom od toho najväčšieho po najmenšie. Aby všetky tri sme hrali. Hej. Takže, ale prosím, dajte odber, dajte like a nech tu aspoň bude 200 sledovateľov, lebo potrebujeme peniaze. A keď ešte chcete jednu možnosť, čo je Far Cry 4, tak potrebujeme peniaze na Uplay. Takže tak. To je všetko, čo chcem povedať, takže čaute. Nie, ešte nie. Ešte by sme chceli natáčať content na tomto kanále. No, pravda, budeme aj content natáčať. Tu budeme hlavne spolu, lebo toto je môjho Matúša mobil, čo už teraz natáčame. Takže budeme hlavne spolu na tomto kanále natáčať, lebo sme best friend. Áno, sme najlepší morekombo. No ale niekedy môžete uvidieť videá s Peťom, keď ho poznáte, tak zriedkavo s Paťom, keď ho poznáte, ho určite v jednom videu bol. A ešte s mojím jedným kamarátom, ktorého odhalím, keď dáte 200 osob aj na tomto kanále, aj na mojom, aj na jeho. Čož bude dosť dobre. Keď dáte... Akože Maťom, oni môžu, že toto prídu a že tebe dajú odber, ale potom prídu všetci a mne dajú tiež odber a potom aj tomu určite, takže akože nám to veľmi pomôže. Nám to strašne pomôže a potrebujeme peniaze, aby sme mohli natáčať Far Cry 4. A budeme niekedy aj toto natáčať a niekedy budem sám a budem na čo baviť ešte. Hej, potom mi Matúš dá môj YouTube kanál a ja na jeho videách, keď budem natáčať s ním, tak mu dám tiež jeho kanál do popisu videa. Tak môže byť? Aj môže byť také. Takže, čo ešte k tomu dodať? O pár mesiacov asi comebacknem, lebo už som dlho nenatáčala, potrebujem natočiť nejaké video. A tešte sa buď na FIFA, Far Cry 4 alebo Minecraft. A hlavne na ten stream za 100 subov. No to.
to bude, že najhlavnejší stream celého. A budem niekedy aj solo robiť streamy. Hej, budeme solo robiť. Niekedy. Alebo niekedy, že si spolu zavoláme a zabavíme na streame. Hej. Alebo budeme si robiť prankoly, čiže bude dobré. No, prankoly sú pre mňa najlepšie, pretože ja mám že najviac kamošov. Ale keď príde host, čiže Matúš, na môj stream, tak budeme robiť prankoly na ich kamarátov a keď ja dojdem na jeho stream, tak on bude robiť na mojich kamarátov. Alebo že tak prídeme, alebo že zavolám tebe, a potom nejakými kamošmi. Ja mám také tlačítko na mobile, že aby som dal hovoriť spolu. A potom ho môžeme troliť my obaja, že sme boli toto pizza guy alebo že policajt. Hej, to bude dobré. Takže, dúfam, že nejaký Matúšov kamarát to nebude sledovať. No pravda, aj nechcem dať. Ale moji kamoši, že nikto z nich nemá tak YouTube. Takže... No, tak akože ho nekúkajú furt, ale na môj účet ja nemám žiadny kamoši, nedávali mi sub na účet, Takže tak, ale keď ste si všimli, tak už som až dlho nenatočil judo na môj kanál a žiadne techniky, iba hry. No to je tým, že už ma veľmi judo nebaví, aj keď viete kimono na mne, aj prezradíme vám, sme na súťaži, ale kde to je ochrana osobných údajov, takže toto nemôžeme. Ale som na súťaži na jude, ale aj tak nesúťažím. No, mal kimono, pretože jedna z našeho klubu potrebovala s niekým natrénovať. A nemala s nikým, takže ja som musel ísť. Krásne. Takže budeme streamovať Far Cry 4, niekedy spolu, niekedy solo. Môžeme aj Brawl Stars, to je ďalšia vec. Hej, pravda. Alebo Roblox nie, to je veľmi detské to. No, čak to je detské sračka už. To je veľmi ojazdené. Minecraft by sme mohli streamovať. A to je tak všetko, čo mu povedať, že ja nemám proste toto. Ale všetci, čo odoberujú mňa, choďte na tento kanál a dajte tu odber s lajkom a nech to bude 200 sledovateľov, tak urobíme stream a kúpime si Uplay. Nemá to už. Aj na môj account. A potom natočíme spolu stream z Far Cry 4. Na čo som najviac teším. Aj keď tu asi 200 sledovateľov nebude v blízkej dobe, možno za rok. No, myslí odoberateľov, ne sledovateľov. Pretože to, keď budeš mať 50 odoberateľov, vtedy môžeš streamovať. Ešte čo k tomu dodať? A keď budem mať ja a Matúš 50 odoberateľov, bude video spolu. A Matúš príde ku mne... A veľmi sa bude na to teším. A ja. A budeme niekedy, že pôjdeme niekedy aj vonku a tak budeme robiť... A budeme hrať futbal. No hej, niekedy aj... Alebo budú videá z futbalu, že učíme sa nejaké finty na futbal, alebo nejak tak. No, pravda. Ja som chodil pred 3 rokmi na futbal, ale ma to nič nenaučilo. A ja som sa to potom z YouTube naučil všetko. Ja ťa môžem učiť. Viem Rainbow Flick, viem ruletu. A ja viem Rainbow Flick. Tak, to je všetko, čo k tomu môžeme dodať. Tak sa teraz môžeme presunúť, že... And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away.